nemusíme hľadať. Je tá pravá. Tá pravá? Áno. Žena, s ktorou chcem zostať navždy. Už sa ti to stalo? Nie, ani nie. Mne iba s ňou. Už som ani nedúfal. Ženy sa mi vždy zdali komplikované. Ale Paloma je celkom iná. Ahoj, láska moja. A Paloma? A ja ťa rada vidím. Kde je Makarena? Inak je mi jej veľmi ľúto a teba tiež. No zrejme sa budeš musieť poobzerať po inej frajerke, pretože pokiaľ sa do vás bude tá striga miešať, nič nezmôžeš. Dúfam, že potom to vám bude lepšie. Ale čo sa mi to stalo, pán doktor? Zvýšil sa vám cukor. Dávali mi injekcie, ktoré ste mi predpísali, pán doktor. Je dosť možné, že váš metabolizmus nepremieňa inzulín tak rýchlo, ako je potrebné. Ale musíme vás ešte pozorovať, aby sme zistili, či liečba zaberá, dobre? Samozrejme, ďakujem. Fajn. Keby niečo, pokojne mi zavolajte. Ďakujem. Odpočíňte si. Odprevadím vás, pán Ďakujem. doktor. Dovidenia. Prosím. Prufi, zavolaj mi Palomu. Musím ju vidieť, pokazila som jej celý večer. Zavolaj ju, choď. Señorita Paloma nemôže prísť. Prečo? Pretože, jednoducho sa to nedá. Ako to myslíš? Ach, señorita, prosím vás, nepýtajte sa ma. Nechcem, aby sa vám zasa priťažilo. Ak mi to nepovieš, pôjdem si to zistiť sama. Nie, señorita, prosím. Nemôžete ísť do jej izby, nejde to. Ale prečo? Pretože... señorita Carlota ju zamkla. Čo to hovoríš? Prečo to urobila? Upokojte sa, pre Boha živého. Veľmi sa o svoju sestru bojím, pán doktor. Stáva sa to čoraz častejšie. Bohužiaľ, táto choroba sa časom začína zhoršovať. Ako by sme jej mohli pomôcť? Starajte sa, to pomáha. Samozrejme, že v rodine je o ňu veľmi dobre postarané. Makarena má veľké šťastie, že vás má, Carlota. Celý život sme spolu a urobila by som pre ňu čokoľvek. Dodržte, prosím, postup na predpise. Zajtra ju prídem pozrieť. Ak nebudem v ordinácii, zavolajte mi, prosím, na mobil. Nechcem, aby sa jej prihodilo to, čo minule. Veľmi pekne vám ďakujem. Nechcela som vám volať na mobil, preto som musela zavolať iného doktora. Nerobte si výčitky, señorita Carlota. Je pre mňa potešením pomáhať vám a predovšetkým vašej sestre. Odprevadím vás. Ďakujem. Teta, ako sa máš? Ako sa cítiš? Som v poriadku, moja milá, neboj sa o mňa. Povedz mi, čo sa stalo? Prečo ťa Carlota trestá? Pristihla ma, keď som hovorila s nejakým cez mobil. Rozbila mi ho. Udrela ma a zamkla. Čože? A urobím to znova, ak bude naďalej drzá a neúctivá. A my dve sa musíme pozhovárať. Zbláznila sa, alebo čo? Áno, vždy bola taká. A zostane taká do konca života. Chúďa, Paloma. Ako jej to môže dovoliť? Ja by som tej bosorke dávno povedala svoje. Romina, tebe sa to povie. Ty máš iný život. Vychovali ťa inak. Ale ona to má ťažšie. Je neplnoletá, chodí do školy. Nikoho iného nemá. Nemôžem to nechať len tak. Seď, aj tak nezmôžeš nič. A čo ak áno? A čo chceš robiť? Čaute. Tak ako? Čo je nové? Nehovor, že si prišiel s tou chuderou. Odkedy spolu nechodíme do školy, ani ma nepozdravíš? Pristihla som ju, ako telefonuje kto vie s kým. Veľmi dobre vieš, že mobilné telefóny sú v tomto dome zakázané. A ako by to nestačilo, Paloma klamala. Priečila sa a bola drzá. Vieš, že niečo také nestrpím. To ti ešte nedáva právo rozbiť jej telefón. A už vôbec nie ju udrieť. Zastávaš sa jej? Schvaľuješ to, čo urobila? Áno, lebo kvôli tvojej tvrdohlavosti nemáme na výber. A myslíš si, že je správne, ak klame, ak podvádza? Toto naozaj chceš? Chceš, aby skončila tak ako ostatné ženy, ako napríklad ty, drahá sestrička? Makarena chce pre mňa iba to najlepšie. Ticho. Nevyzerá to tak. Nech to dokáže. Paloma má právo žiť.
Stretávať sa s chlapcami, mať priateľov a tešiť sa. A ty ju o to právo oberáš. To môže, keď bude dospelá. Teraz je len dievčatko, ktoré potrebuje usmerniť, mať pevné základy a dobrý príklad. Už nie som malé dievčatko. O pár mesiacov mám 18. Budem dospelá a to, čo chcem robiť, nie je hriech. Ak príde ten čas a dokážeš, že si rozumná, potom sa porozprávame. Ale zatiaľ sa musíš prispôsobiť pravidlám tohto domu. Ktoré si určila ty a s ktorými nesúhlasíme. Ani si nevieš predstaviť. Ako je mi to ľúto, starám sa o všetko v tomto dome. O jedlo a strechu nad hlavou. Starám sa o vás dve z peňazí, ktoré mi zanechal otec. O tvoje zdravie, ktoré sa potom všetkom veľmi zhoršilo, čomu sa vôbec nečudujem. O tvoju školu, Palma. A namiesto toho, aby si sa stále búrila, by si mi mala byť úprimne vďačná a zaviazaná. Teraz, Makarena, choď do svojej izby, buď taká láskavá. Nechcem byť zodpovedná za tvoj ďalší záchvat. Premysli si to. Inak jej spôsobíš ešte väčšie problémy. Musím ju vidieť, hovoriť s ňou, vedieť, ako sa má. Som na tvojej strane. Keď raz niekoho ľúbiš, robíš hlúpe veci. Ale stojí to za to. Ako sa ti podarilo prísť s Hermanom? Zavolal mi a pozval ma von. A je to fešák, vždy sa mi páčil. Konečne si ma všimol, je to super, nie? Len sa neunáhli. To, že ťa pozval, ešte neznamená, že ho zaujímaš. Nie? A prečo by to inak robil? Pretože tá druhá mu zrušila rande. To by sa ti páči, ale nebuď škodoradostná. Mužom sa páčim, vieš? Nie sú všetci len pre teba. Prosím. Vďaka, kráska. Ideš. Ospravedlňte ma na chvíľu. Jasne. Áno. Škoda, že neprišla Paloma. Mám ju rada. Máš ju rada? Áno, lebo sú aj také, ktoré naozaj neznášam. O čo ti ide? Prečo si prišiel s Lilianou? Nemáš právo sťažovať sa. Si tu s Emilianom. Môžem prísť s kým chcem. Nie. Vzal si ju, lebo vieš, že ju nemôžem vystáť. Nie len to. Je to tvoja odplata za to, že som ťa nikomu nepredstavil. Nie, len som sa zmieril s tým, že ty už máš priateľa. Musím hľadať inde. Lilianu mám rád. Páči sa. Viac než ja? Možno. Klin sa klinom vybíja. Alebo ho zarazí hlbšie. Dobre. Buď s ňou, keď chceš. Porovnávajú so mnou. A presvedčíš sa, že na mňa nebudeš môcť zabudnúť. Budeš ľutovať, že si neprijal môj návrh. Vieš prečo? Nie. Nikdy nebude boskávať ako ja. Zbláznem sa s teba. Ľúbim ťa. Navždy ťa budem ľúbiť. A ja teba.